Mesto nám už nebude mať teda čo zobrať. Však? Ahoj, Vice. Čau, Vice. No povedz, čo sa udialo na poslednom tohtoročnom zastupiteľstve? Poslanci od primátora proaktívne vyčlenili z nášho rozpočtu 3,3 milióna, aby sa vyhli rokovaniu o tom, že prekladku má spolufinancovať aj mesto. A škrtli tak rovnakú sumu peňazí určenú na rozvoj, obnovu techniky a športové podujatia. Starosta sa rozhodol nevýhodne zmenený rozpočet nepodpísať a radšej pôjdeme do provizória. A takisto odmietli referendum. A napriek nášmu nesúhlasu podporili zmenu štatútu mesta, ktoré oberie Petržalku o milióny eur. Štatút? To nie je sexy téma. Tomu nikto nerozumie. Nerob, zjednodušíme to. Vieš, koľko peňazí posiela štát hlavnému mestu za jedného škôlkára? Približne 3000 eur. A Bratislava ich mala spolu s inými daňami všetky poslať Petržalke. Lenže polovica ostáva na hlavnom meste a Petržalke príde len 1500 eur. To ale nie je fér. To nie je. A teraz si predstav, že nie tak dávno nemalo miesto v škôlkach takmer 1000 detí. Vďaka tomu, že väčšinu z nich sme vytvorili v Petržalke, mesto dostalo o 3 milióny viac, ktoré by inak nedostalo a aj tak polovicu minulo inde. Štát ale schválil nový zákon a úhrady na škôlkarov pôjdu priamo v Petržalke. Mesto nám už nebude mať teda čo zobrať. Však? Mesto je v tomto kreatívne. Časť peňazí muselo po novele zákona pustiť už v lani. Teraz sa však rozhodli, že siahnu na peniaze z daní, ktorých prerozdelenie určuje práve štatút. Super, tak za dobrotu na žobrotu. A mestské časti, ktoré nevytvorili žiadne nové miesta, tak im podľa tohto vzorca ostane viac. V prepočte na obyvateľa a financovania na základe štatútu patrí Petržalka k najchudobnejším mestským častiam. A zjavne to tak aj zostane. Dajme radšej pozvánku. Poďte si zakorčuľovať do novej arény Draždiak. Klzisko prevádzkuje mestská časť, zatiaľ testujeme verejným korčuľovaním. Čoskoro ju sprístupníme školám, krúžkom, klubom, partiám kamošov, proste pre všetkých. Je to pecka, príďte sa pozrieť.